Vitajte! V tomto videu vidíte, ako vložiť do videa vlastnú miniatúru ľahko a rýchlo. Poďme na to! Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Videoakadémii. Videoakadémia je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. Miniatúra alebo náhľadový obrázok je jeden z najdôležitejších prvkov, na základe ktorého sa ľudia rozhodujú, či si video pozrú alebo nie. Cieľom teda je vytvárať miniatúry alebo náhľadové obrázky pre svoje videá tak, aby čo najlepšie priťahovali pozornosť ľudí a pomáhali vám tak efektívne zvyšovať sledovanosť vašich videí. V jednom z predchádzajúcich videí sme si ukázali, ako môžete tvoriť skvelé miniatúry pre svoje videá. Link na toto video vám dávam dole do popisu a tiež aj medzi karty v právo hore. Následne po tomto videu ste sa viacerí v komentároch zaujímali o to, ako teda vložiť samotné miniatúry do videa. Ďakujem veľmi pekne za všetky komentáre a poďme si teda ukázať, ako na to. Opäť, tak ako obvykle, si všetko ukážeme priamo v praxi a na konkrétnom príklade. Preklikneme sa teda priamo do YouTube kanálu Videoakadémie, kde si všetko krok po kroku ukážeme. V prvom kroku je potrebné si zapnúť vlastné miniatúry pre celý YouTube kanál. Urobíte to v štúdiu pre autorov, v možnosti kanál a v záložke stav a funkcie. Aby ste si mohli vlastné miniatúry zapnúť, potrebujete mať najskôr svoj YouTube kanál verifikovaný. Pokiaľ ešte svoj kanál verifikovaný teraz nemáte, potom presný postup, ako verifikovať svoj YouTube kanál, si môžete pozrieť v tomto videu s názvom Ako si správne založiť účet na YouTube a vylepšiť svoj YouTube kanál hneď od začiatku. Link na toto video vám dávam dole do popisu, alebo sa k nemu viete pohodlne prekliknúť aj cez ikonku Ička v právo hore. Pokiaľ máte svoj kanál verifikovaný, potom vám YouTube umožní túto možnosť vlastných miniatúr zapnúť. Ako náhle máte funkciu vlastné miniatúry zapnutú, potom si môžete vložiť vlastnú miniatúru už pri samotnom nahrávaní videa cez toto tlačítko Vlastná miniatúra. Pokiaľ by ste chceli vložiť vlastnú miniatúru do videa, ktoré už vo svojom YouTube kanáli máte nahraté, potom si priamo v správcovi videí vyberiete dané video, kliknite na tlačítko Upraviť a taktiež aj tu budete mať možnosť vložiť vlastnú miniatúru. Pokiaľ ste už na YouTube nahrali niekoľko videí, tak určite sa stretávate s tým, že tieto tri možnosti, ktoré vám YouTube automaticky ponúkne, nie sú vždy úplne ideálne. Dôležité je teda nahrať si svoju vlastnú miniatúru, pretože práve vďaka nej viete vybrať ten najlepší obrázok, ktorý dokáže skvele upútať pozornosť ľudí. Zároveň vďaka vlastnej miniatúre viete perfektne komunikovať svoju značku, svoj brand a tiež sa aj krásne odlíšiť a vyniknúť tak medzi ďalšími videami na YouTube. Poďme si teda ukázať, ako na to. Dôležité je vedieť, že veľkosť súboru môže byť maximálne 2 MB. Veľa ľudí totiž túto informáciu prehliadne a YouTube im ich obrázky jednoducho nenačíta. Pokiaľ teda máte súbor so svojim náhľadovým obrázkom väčší, tak na zmenšenie môžete využiť napríklad tento úplne základný program Skicár. Otvorte si obrázok v Skicári a následne tu hore si rozkliknite možnosť Zmeniť veľkosť. Nastavte si percentá a dajme napríklad 90%. Následne si tu dole skontrolujte veľkosť súboru. Teraz je veľkosť 1,8 MB, takže tento obrázok nám YouTube bez problémov zoberie. Obrázok si uložme a poďme späť na YouTube, kde si ukážeme, aké formáty obrázkov YouTube podporuje. Keď sa myšou nastavíme na túto informáciu o veľkosti súboru, tak nám YouTube ukáže formáty, ktoré podporuje. YouTube odporúča mať obrázok vo veľkosti 1280x720, čo je vlastne HD kvalita. Ja osobne si však obrázky vytváram vo väčšom rozlíšení, a to 1920x1080, čo je Full HD. Je to z toho dôvodu, že ich používam aj napríklad na svojom webe a chcem ich mať v čo najlepšom rozlíšení.
Pokiaľ však obrázok využijete iba na YouTube, tak veľkosť 1280 na 720 bohate stačí. Čo sa týka podporovaných formátov obrázkov, tak YouTube podporuje bežne rozšírené formáty, ako napríklad JPG, GIF, BMP alebo PNGčka. Ak teda váš obrázok je v jednom z týchto formátov, tak ho bez problémov na YouTube nahráte. Ako náhle máte všetko pripravené, tak jednoducho kliknite na tlačítko Vlastná miniatúra a vyberte súbor priamo zo svojho počítača. Ja som si ho pripravil sem, takže klikneme na obrázok, následne na tlačítko Otvoriť a vlastná miniatúra sa nám vloží priamo do videa. Ja osobne si pripravujem tieto náhľadové obrázky v nástroji canva.com. Je to nástroj zdarma, veľmi ľahko sa s ním pracuje a výsledok vyzerá super. Presný návod, ako vytvoriť peknú miniatúru v Canve, si môžete pozrieť v tomto videu. Link vám dávam dole do popisu a tiež aj medzi karty v pravo hore. Pokiaľ by ste chceli náhľadový obrázok kedykoľvek zmeniť, tak sa jednoducho kurzorom nastavte na obrázok, kliknite na Zmeniť obrázok a YouTube vám opäť ponúkne možnosť vybrať z počítača nový obrázok, ktorým chcete ten pôvodný nahradiť. Tak, toto bol teda návod, ako vložiť miniatúru do videa ľahko a rýchlo. Otázka teda pre vás. Plánujete využívať vlastné miniatúry vo všetkých svojich YouTube videách? Napíšte nám o tom dole do komentárov. Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku alebo zdieľaniu, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu prvýkrát, tak budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber, stiahnite si e-book zdarma a pozrite si tiež ďalšie videá, ktoré vám pomôžu efektívnejšie budovať váš YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť vašich videí, počet odberateľov a ľahšie dosahovať ciele, ktoré od svojich YouTube videí očakávate. Tak ako obvykle, ďakujem za pozretie a teším sa na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.